píp. Usmejte sa do kamery. Už vás nahrával. To mám. A dole mi nezabudnite pripomenúť, aby som ju vypol. Mám. No ale vieš, potom zbytočne oné polhodinové video s tým, že oné 10 minút sedíš v krčme. Asi to mám zle. Prečo? Ja hej, lebo tu by som to mal mať prilepené a mám to odlepené. Blbá osa. Som dal už moc. Dobre, poďte niekto prvý. Veď neboj sa, nejdeš spadnúť. Nie. Ako už ty. Dneska si to už nemôžem dovoliť. Zanevriem na bank na čisto. Prečo? Tebe vadia pády? Nie. Ja tiež nie. Veď ono to je viac menej radosť. Keď padneš do mäkkého. Alebo menej radosti. Choďte prvý takto. No dobre, ešte Mišo musí rúbsak nahodiť. Mal by si zonať, idú Hilmomenta vyzerá ako... Vyzerám nejako... Ako Vilko z onej. Čielky majú. Máš to ono z dosu do očí, chceš mať? No tak... Mám to celá tá prílba. Ja som si tu dal dole, to je úplne blbosť. Celá tá plemba je zlá, to máš pravdu. Plemba je zlá, musím si... Takú trailovú peknú si kúpiť. Chcem si takú ako má Jano. Takú kokosku. Kúp si takú trailovku peknú. To je Trailovky také, to sú pekne odvetrané, vieš, a zakrývajú ti aj zadok, aj čelo poriadne, vieš, to sú také až dozadu poriadne. Tá kokoska, nie je až taká dobrá, trailové sú lepšie vykryjú hlavu, sedia pekne. Počkať, oj, toto. Vieš čo, včera som si pritiahol brzdy na blízko a skoro som neobrzdil na maline nič. Snímaš? Ja už dávno. Hej. No, tak už poďte, už bude minúta a pol na videu zbytočná. Díky, dovi. Kurva, aký mám lahučký prevod. A dobrí turisti ani nepičovali nič. To sa mi páči. Takýto mi vôbec nevadia. A ani mi očividne im. O, toto bude pičovina. Jeb! Čo? Čo? Čakáme, lebo asi spadol, alebo čo? Mišo! Mišo! Už ide. Nespadol si? Nice! Že či si nespal? Čože? Nevytrpkalo ťa? Či to nevyjebalo? Nie. No, som si ešte natrával a s tým ušli. Guys, sorry. Sedlo. Ideme už? Aha, tu máš oné sklo, môžeš si zapáliť. Jeb na to, ideme ďalej, poď. To zapálim na Lubokni, hádam tam stihnem ešte ten zipák. Čo? Toto je na piču tu na ísť, one, takto blízko seba, lebo piču vidím potom. Tak, krásny oblúčik som si opísal. Oooo, kokot. Chrm, mňam, mňam. Zase nepresiluj to, Boha. Nikam sa neponáhľame. Pozerať sa dopredu, veľký kamen som musel skočiť. Hej? Si dobrý, ja som ho obišiel.
Zrazu iba kameň hovorím, no kurva, čo teraz? Si dobrý. Trošku som si získal sebavedomie. Hej? Zvládneš všetko však. Hej. Nemusíš to nejako siliť, fenoménik. No, akože ja tak tam trošku, že tak rozbehnem. Veď sa rozbehni len, že to nemusíš siliť. Ak sa bojíš, že som blízko za tebou, alebo čo, že ja si udržím radšej vzdialenosť. Kokotina, celá tento traverzík. Boha. Široké lakte. Čo? Široké lakte. Hej, dával si? No. Hej, ja som dával, videl si? Dobre. Už sme dole. Toto treba dnu jumpnúť, boha asi. Bacha. Aby mi sa nevyjebalo tam hneď. Neviem, on za nami asi nestíha. Boha, už som to nevykryl do druhej. Hej, veď aj ja, len moc. A mali sme počkať trocha asi. Čakaj. Aha, ide. Dobre. Hej. Tak si to zobral dole tadeto, hej? Ty kokot, aký šúter si odkryl. Po piči, ty vole. Čo? Super. Skoro ma Jasné. vyplulo, kurva, na jednom. Mi uletela noha. Ja som si tam pekne skočil aj jedno, dve. Pohoda. Či čakáme, nie? Hej, počkaj chvíľku. Pauza, či ideme ďalej? Pauza, či ideme ďalej? Tu je toto najhoršie už. Mišo, pamätaj, ostré lakte! A nohy, nie na sedle, nesed na sedle! Ups, som nejako nevykryl, boha. Kurva, bahno do piči a zobralo ako kurvu. Ťa vyjebe, boha, jebia tým stredom. Ó, boha, ty kokot! Kadiaľ? Dobre?
Tak kde som zišiel, kurva? Bočili boha. Hej, my sme netrafili. My sme sa vyjebali. Do piči! A to teraz čo? Ale ako my trafíme domov, ty kokot? Kokot, keby vidíš, čo máš na príle. Zohnutú kameru? Konár? Ty boha. Pozri to na ňu do piči. Ja viem, lebo som jebol one tam. My sme to do piči odbočili. Ja keď ja neviem. Toto je tá cesta vyjebaná, čo sme vtedy išli v Zimeňov. Kam? Dole? Čo sme v Zimeňu skúšali, že to bude lepšie tady, to ja si dám príle. Jaj, ale to sme hore, však. Ja myslím, no dobre. Sme netrafili! My sa jebli mimo. Sme mimo. Sme to dojebali, ten spodok si neužijeme. Ale kokot. Aha. Veď ale my sme mali výjsť na lúku nejakú hneď z lesa a ja som zabočil dola. My sme išli rovno. Ty si išiel rovno, ty nezabočil. Do piči. No nič, ale trafíme domov, hádam. Jasné. Dobre, tak poď prvý. Po zvážničke rozjebame. Nepôjdeme po tej zabahnenej. Pôjdeme po nej. He? My ideme teraz do sedla, lenže my sme po tej lúčke. Jaj, dobre. To tu máme ešte lepšie, nie? No, najďalej, hej, možno. A tu je to zajebané hodovie. Kurva. Do piči. Jasné. A kde ideme? Neviem, do piči. Ide to dole? To by som nerisko. No ja neviem do piči, zase ani nechcem zísť v Kráľovanoch do piče. No a sme dopadli, nakoniec aj tak bajkujeme, čo nepoznáme. Sa vraciame naspäť. Tak dobre, paráda, máme chodníček. Sme našli novú cestu. A ešte lepšiu, ne? Jep. Jeb do piči! Je to tam! Kurva! Je to tam! Je nasnímaný boha! Čo? Keby dostaneš takú šupu s trajkovým konárom ako ja, do piču, kurva. Ale jeho vyjebalo. Miša! Hej! Som sa len doštípol. Ale pekné to bolo. Máte, čo? Hej, predo mnou rovno iba jeb. Pred vami jebla po papuli. No veď, to ja som išiel takto celú dobu, aby som nedostal jedno, aj tak som dostal po papuli. No ale prišli sme o tento koniec chodníčka, ten tiež nebol zlý vlastne. Pekný kurva, ale Hej, neba na to, no. nevadí. Tu sa dalo dobre skočiť. Ty kokot, keby si nešiel, ne? Keby si nešiel... Drž piču, lebo dostaneš cez pred papulu. onou, kurva, tak si mohol natočiť, som si tam pekne skočil, ten posledný. Á, Ten, čo si tam pripravoval. áno, ja som ho obišiel, lebo ja som šiel moc rýchlo po kraji druhom. A ma rozjebalo, vravím, tak nič. Ideme brodiť ovcami. No, ovčím tam. Myslíš, že oni šli dole tou zvážnicou? Nie, oni sú tam hore. Keď sme boli hore, tak ich tam bolo 100 rytiať ovonom. Uj, kurva. Tam brodiť ovcami a hovnami. To, boha. Si musíš dávať pozor, aby si netrafil také Prečo? hovno. Čo, stratíš trakciu na bicykli? Nie, alebo dobre sa ti ide, keď ti pomaly sa ulamujú kúsky hovna a idú ti do ksistu. No ja neviem, o čom hovoríš, mne je to jedno. Tak neviem. Ale zavše vletí dačo do papule. Aj hovno.
Jep, ty kokos. Ja som to zobral riadnou stropou do piči. Cez tie bahna, len. Koko, tu bol chodník napravo tiež. Čo je? Už som neoprostil. O! Ah! Jeb! Kurva. Kokos, ja som dostal tým ružovým krikom vyjebaný po ruke. Ba, uhol som sa jednému a druhý krik takto. 8 sekúnd nám to trvalo do šipu. Preces bahno, dávaj! Dávaj. 12 minút nám to trvalo. 12 sekúnd. 12 Hore sme mali... Aha. Čo? Taká špiči. Hej? Aha. To keď ťa vyjebalo. Ja som inak jebol riadne do konáru hlavou a kontroloval som kameru, vieš? Kurva. Čo? Ako mi mohol vypadnúť do piče? Ja neviem, Miško. Boha. Veľký Nejdeme. konáci osejmu. Nejdeme sa vracať po záubi. Jeben naň, to ani nenájdeš. Ešte kúsok natočíme, hej, a potom už si vypnem kameru dole, boha. Mám druhý, no. Jump, boha, jump! Boha, waterbiking, dopi. A tu je ten potok, idem na to, ale čo si kokot? Kurva, ja sa chcel ísť. Robím si srandu. Ha! A ja som do toho bahna šiel na šikmo, kámo, takže... Uaj! Boha, strom! Do piči, čo je toto? To som dojebal. Do piči. Kurva. Boha. Kokot, ale mne dobre, ale jebu čo? Kokot, ja s tou helmou. Aj tak do piči, fuj, normálne cítim listy vnútri. Kokot, to bude video, boha. Čo je, boha? Čo? Dole vypnem.
Sedlo hore. A brzdíte. Ale ja si šlapkám dole a zase. Zastaňte na chvíľu. Chcem vypnúť kameru a dať si sedlo hore, nie? Ne, tak na to ešte toka. Čo? Vidno, hádam. A ja si čo mi to tam hučí, ty kokos, za to tieto konáre? Vydrbané.